Prišiel mi balíček z Cosibelly. Poďme sa pozrieť na to, čo som si vybrala. Sú tu 3 veci. Prišlo to za 3 dní asi. Dneska je útorok? No? Neviem, kde som odžrala nožnice. Dá sa to aj s pinzetou na myhalnice. To dáme preč. Keďže, viete, že ja teraz riešim vlasy, keďže chcem ísť na blond, nejaký komplex s vitamínom B, ktorý by mal podporovať rast vlasov. Je to nejaké tonikum. A ja chcem, aby mi rastli rýchlejšie, keďže kto vie, ako dopadnem, že či nebudem mať Mikado alebo čo. A ja mám rada dlhé vlasy. A keďže moje C-čko už som vypotrebovala, tak som si zobrala aj vitamín C, sérum. 20% píše. Potom je tu vitamín E, ferulic acid a kyselina hyaluronová. Budeme skúšať, určite vám urobím potom recenziu. A toto ma silne zaujalo. Je to sprej na vlasy s peptidmi. Vraj to uhladzuje vlasy, tým pádom nemusíte používať žehličku a ešte to aj chráni proti teplu. Takže je to taká ochrana, ale ku tomu ešte vám vyhladí vlasy. No akože toto musím vyskúšať samozrejme. Cosibelly je teraz moja nová spolupráca, ale ja som si povedala, že budem pre vás teraz túto kozmetiku skúšať. Skintra je ich značka aj Hair Try. Ale som brutálne zvedavá na tie produkty, ktoré sú na vlasy, pretože ja teraz proste musím riešiť tie vlasy a ja chcem mať krásne vlasy. Aj keď budú blond, chcem, že by boli pekné, takže sa o nich budem teraz brutálne starať. Ak chcete na niečo z toho link, napíšte mi správu alebo komentár a linky budú aj na link 3 pre klikácie. Zatiaľ neviem, či budem mať nejaký kódik, takže keď budem mať, tak ja vás určite o tom oznámim.